Now go to work, bitch. Let that booty talk. Takže čaute borci, dneska sme tu pri ďalšej recenzii na túto Extra Fit Nitric Oxide Stimulant Agress Trainhard, hej, takže príchuť raspberry. Takže poďme si niečo k tomu povedať, máme to v takýchto sáčkoch, dostať to tuším aj vo veľkom balení, alebo v týchto sáčkoch si to môžete zadovážiť, to už je na vás, hej. Čiže Ultimate Nitric Oxide Stimulant, čiže NOčko, ale aj stimulant, čiže malo by to vlastne napumpovať, ako píšu, ale malo by to aj nabudiť, hej. Takže tak, poďme si niečo povedať o zložení, ešte čo je dôležité podotknúť, výborné do diety, zero sugar, zero fat, čiže bez tuku, bez cukru, to je výborné, ako už Majky spomínal, tak príchuť raspberry, čo je tuším marina, alebo nie marina, alebo nie, alebo čučoret? Malina, skôr Malina, to bude marina, jasné. Toto je vlastne 20,8 gramové balenie, vlastne nachádza sa tu 1 až 2 dávky, no my ho samozrejme dáme celý ten jeden sáčok, ktorý to vlastne sú 1 až 2 dávky, čiže neviem, čiže možno, že taká jedna dávka, polovičná dávka by vlastne kvázi bola polka toho sáčku. My to dáme celé, takže v pohode. Takže má to 0,5 g karbohydratov. Tak to je absolútne nič. Však to je absolútne nič. No, takže to je absolútne nič. Takže poďme si povedať niečo o tom zložení, čo to obsahuje. Takže poďme na to zloženie, to je obsah tých účinných látok v tej jednej dávke, hej, tých 28 gramoch, 20,8 gramoch. Čiže obsahuje to L-citrullinmalát 6,5 gramu, už som sa opravil, nejako milé. L-citrulin freeform, hej, z toho nejaký voľný L-citrulin 4,5 gramu. Takže to je nejaká lepšia forma, voľná, čiže ako lepšie strebateľná a rýchlo strebateľná. Potom betávanín, jasné, vieme čo je betávanín, z toho na všetko srbí, to všetci poznáme, 4 gramy. Taurín, to je kvázi taký stimulant, je to dobrá vec, taurín je dobrý, neviem či to viete, ale taurín, kto užíva taurín, tak potom vie, že sa má aj lepšiu regeneráciu, není to väčšinou písané o tom, ale taurín zlepšuje regeneráciu. A takisto aj nakopáva, nájdete ho aj v rôznych energetických drinkoch, ako je Monster, Red Bull a podobne. Tak. Ten sa nachádza tam v 2 gramoch, potom tam je tyrosín a arginín, gramík a skoro 2 gramy arginínu base. Potom je tam nejaký arginín peptids, to sú nejaké tie zase tie ich voľné formy peptidové, pol gramu. Potom je tam obsah arginínu ešte tých peptidových, tuším, hej, tam ešte ďalšie 2 gramy. A celkový obsah aminokyselín je tam 13,7 gramu, hej. A potom je tam ešte taký ten Agress Matrix, čiže takéto, ten source, ten zdroj toho zloženia. Napríklad to stimulujúci, že taký zelený čaj, hej, kofeín 30%, je tam 250 mg, potom je tam kofeín, čiže nie je až tak dobré na večer, aj keď bohužiaľ my už teraz ideme dať taký podvečer, to nevadí. Tam je 200 mg, čiže to je celkom v pohode. Je tam potom synefrín. No aj čierne korenie. Synefrín, čierne korenie, jasné, rozumieme, čiže čierne korenie vlastne podporuje fázy, človek si viacej zahreje, sa viacej, ako to sú vlastne také kvázi termogénne spaľovače, zelený čaj, káva, čierny peper a tak ďalej, alebo čierne korenie. Potom je to DMAE, bitrát, ale pozor, nie je to z DMA, je to úplne niečo iné. Je to ešte inosín, 1 mg a choline bitrát, to ani neviem čo je, popravde. A tu na vidím príchuť marina, takže dobre sme toto preložili. Takže poďme na to, čo tu ešte pro deti, je to vhodné pro deti a ženy, to je jasné. A 275 mg kofeínu v jednom sáčku, čiže je to aj dosť kofeínu, čiže na večer asi neodporúčam. Uvidíme. Dáme vedieť, či sa to aspoň trochu chytilo Helgelu, alebo či to prekonalo Helgel, alebo Helgel, nemalo to. Pozrite si aj Helgel, ešte vám to dáme aj do popisku na konci videa. Vy si môžete pozrieť, čiže Majky si to spraví v shakeri. Ja to mám radšej z pohára. Čiže ja si to takto pekne nasypem do pohárika. Je to aj dosť, ako tých 28 gramov. Kvalitne. Nie je to kvalitne. Ešte to sa mi nešnikuje, ale nie. No tak dovedel, že to do sebe. To aj nešlo do krku. Niečo mi hovoríš. Čiže tak, mne to tak trošku popenilo, ako každá pumpa. Vonia to pekne.
Už to je trošku jasné. A tak každá pompa trošku zapení. No, hlavne shakery, no. Shakery, vidíte, ja to asi to pekne zamiešam a nie je tam žiadna Vyzerá pena. to také husté. Tak no, farbu to má. No uvidíme, či to nakopne teda. Dobre, poďme na to. Takže poviem vám niečo, ako to chutí. Čiže vidíte, mne to nepení, aj Majky mu to odpenilo, že tam iba niečo. Môžete to ochutnať. Dobrá. Chuť je super. Cíti tam aj to korenie? Je to také trošku štipľavejšie. Ale chuť je dobrá, príjemná. Také, tá marina je naozaj dobrá. Neviem ešte, aké oni majú príchute, určite viac. Či chuťové to je dobre. Už aj cítiť také Zahriete. toto zloženie, také to betávanie a už tie veci začínajú proste... To proste cítite prvým duškom, že už sa začína ako niečo diať, začne trošku už začnú človeka svrbieť pery z toho. No. A tak to je možno aj z toho černého korenia. No toto je betálanin. Korenie v krku cítiš. Viac menej. Čiže ideálne to ešte potom trošku vodou vypachnúť, vypiť, neviem, ty to asi na čistú vodu, že? Ale vo fľaške by sa to Nepozriem Majky, to ešte trošku prepachnem. Predsa vždycky, no to dajte bacha. Nie vždycky to možno dobre rozmiešate alebo rozšejkujete. A veľakrát často z niektorých plúmb alebo rôznych stimulov, tak trošička iba pol deci. Ako krčme. Dobre. A vždycky dobre je ešte potom takto to trošku čistou vodou premiešať. Vypiť, aby ste to vlastne fúknili do seba celé, čo treba. Takže toto bola chalani a babi pumpa sypačky. na túto srandu. Ako vraví šmákocinu, nejdeme hovoriť, že šmákocinu na konci, povieme, či to bola šmákocina. Tak. A tento Agres od Extrifitu. Už tam nezažijeme také sklamanie ako s tým Helgelom. Ale tu už aj stimulant, tak dúfam, že to už bude fungovať ako má. Takže tak. Tak vám dáme vedieť po tréningu. A dozviete sa, či sa oplatí, alebo neoplatí si zadovážiť Extrifit Agres pumpu, alebo ostatné oni majú tuším viacejšie, tuším Helnox, Helgel, Agres. Ten sme ešte nemali, my sme mali vlastne, recenzovali sme naposledy Helgel, Teraz teraz Agres. Agres a potom postupne spravíme. Na Ale ďalšie. stále vám tvrdím, je to náš subjektívny názor, nikomu nerobíme zlú reklamu, Tak. je to iba subjektívny názor, ako to funguje na 100 ľudí, 100 chutí. Niekomu to šľape, Vidíte? niekomu nie. Vidíte, my nie sme profesionálni športovci a ani nebudeme. A užívajú to profesionálni športovci, hej, Vojta, Sabina, Norozajac, kopa ďalších, hej, proste všetkých, čo proste sponzorujú Extrifit. Tí to majú. Hej, takže proste oni to užívajú, oni sú s tým spokojní, samozrejme, tak asi nebudú na to nadávať, keď ich tá firma sponzoruje doplnkami. Tak. Aj keď vždycky viete, že dôležité je ťažký tréning, dobrá strava a doplnky sú až na 3. 4. mieste, možno až pred regeneráciou, no, tak to je také. Takže dáme si vedieť po tréningu, ak to šlapalo. Čaute zatiaľ. Takže čaute borci, Čaute. sme po testovaní Agresu, Tak. ktorý sme vám už dávali na internet, že ako ste Tipnite typovali si. hodnotenia. Nie. V celku ste dávali dosť negatívne reakcie, čiže asi nemáte Moc s dobré týmto- skúsenosti s s tým. týmto produktom. Väčšina ste vraveli, že na prvýkrát celkom aj šlápalo, že to by ste akože odporúčali, ale že druhý, tretíkrát, že to už bolo Nič moc. ozaj nič moc. Čo môžeme potvrdiť, prvýkrát to bolo super a tak nakoniec sme sa zhodli s Majkým, že Mu dáme 7. dáme mu 7,5, pretože ako necvičilo sa zle, fakt cvičilo sa fajn, proste boli sme nakopnutí, telo srbelo, betalani fungoval, Napumpovali sme sa. napumpovanie bolo fakt dobré, čiže by som to tak ako zhrnul 7,5 alebo 7,5, možno pre niekoho 8, my sme tak 7,5 sa zhodli z dlhodobejšieho užívateľského Hľadiska. používania hľadiska. Hľadiska. 7,5, možno, že No. niekto kto si sa prvýkrát tak by bol z toho uchvatený. No, my sme boli tiež celkom príjemne prekvapení, čiže pre nás Agres určite lepší produkt ako Helgel. Presne. Takže s týmto, akože tento produkt im celkom chválime. Kto má rád značku Extrifit, alebo kto, dajme tomu, že skôr ide po tých európskych pumpách a tak ďalej, tak Agres si myslím, že celkom dobrá môže voľba, byť. no. Môžete No, to dobrá Agres. voľba, takže to ako kvázi odporúčame.
A čo ešte tak k tomu? To je asi všetko. Všetko už. Takže na budúce zase vidíme sa pri ďalších recenziách. Tak. Ďalšie európske, ďalšie americké, ďalšie iné doplnky. Takže vidíme sa a nezabudnite sypať poriadne. Hlavne to Ameriku. Čaute. Čaute.